Pekný novembrový podvečer. Po minulotýždňovej premiére začíname opäť dvojhodinovku venovanú témam, ktoré úzko súvisia so zdravím v relácii Do rúk lekára. A dnes máme veľmi zaujímavého a erudovaného hostia a spolu s ním sa budeme venovať téme, ktorú sme pracovne nazvali zdravé dospievanie mládeže. Nezabudneme samozrejme ani na pre vás a pre nás veľmi dôležitú rubriku Prvá pomoc a priestor dostanú aj vaše názory, námety či otázky, z ktorých na konci určíme a odmeníme ten najzaujímavejší. Pohodu pri počúvaní, dámy a páni, vám praje zostáva Iggy a Martin a pozdravujeme Jana pekne domov. M-People a pieseň, ktorá naznačila, že svižné tempo by malo byť ako taký leitmotív dnešnej relácie. Svižné tempo je samozrejme vtedy, ak máme človeka, s ktorým sa máme o čom baviť, a ja som presvedčený, že dnes naozaj opäť ďalší host, tak ako minulý týždeň, aj dnes tu máme erudovaného človeka, ktorý určite bude vedieť k téme povedať niečo viac, ako možno by sme chceli, a to je veľmi pozitívna záležitosť.
Takže dámy a páni, do rúk lekára dnes bude rozoberať práve jednu takú zaujímavú tému, ktorá má názov zdravé dospievanie. Tak sme to nejakým spôsobom uzákonili. A aby ste vedeli, s kým to dnes budeme riešiť a rozoberať, kto sa bude spolu s mojou osobou vám z tejto relácie prihovárať do domovov, tak si teraz o našom hostovi niečo pekné a poriadne povieme a pustíme. Nech sa páči. Dnes medzi nami privítame odborníčku, ktorá vyštudovala psychológiu a krátko na to pracovala v liečebno-výchovnom sanatóriu pre deti s poruchami učenia a správania, čo dodnes považuje za skvelú školu života. Už v tom čase pracovala ako lektor pre lekársku fakultu Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a neskôr nastúpila na doktorandské štúdium na univerzite v Groningene v Holandsku, čo bol vlastne experiment ponovembrovej spolupráce Západoeurópskej univerzity s univerzitami v Strednej Európe. Následne po obhajobe dizertačnej práce o nerovnostiach v zdraví dospievajúcich detí spolu s Holanďanmi založila virtuálnu organizáciu spájajúcu odborníkov, ktorí sa venujú výskumu hlavných sociálnych podmienok zdravia. Pri tejto činnosti spolupracuje s kanceláriami Svetovej zdravotníckej organizácie v Bratislave, Benátkach a Kodani. Má 11-členný tím mladých ľudí, ktorý sa intenzívne venuje projektom, ktoré majú ovplyvniť zdravé dospievanie mladých ľudí. V roku 2010 jej bol udelený akademický titul docent pre odbor sociálna medicína. Pochádza z Michaloviec, má 2 deti a jej meno je docentka Andrea Madarásová-Gecková, doktorka filozofie. Dámy a páni, práve túto spomínanú osobu, ktorú sme si v minútovom životopise predstavili, mám vo svojej pravej ruke. Tak Andrejka, vitaj. Dobrý večer všetkým divákom a poslucháčom. Diváci sme my dvaja s Martinom a sme tomu veľmi radi. Poslucháčov takisto pozdravujeme. A taká obligátna otázka na úvod, taký rozbeh, aby sme sa trošku spoznali. Čo hovoríš na ten životopis? Ako sa počúvajú tvoje úspechy? Mám k nemu jednu korektúru. Som docentka zo sociálnej psychológie, nesociálnej medicíny. Medicína je veľmi pekný odbor, ale bohužiaľ toto som nevyštudovala. Napriek tomu ale už viac ako 15 rokov pracujem s lekármi a na lekárskej fakulte, takže blízko k tomu mám, ale odborník preto nie som. Sociálna psychológia, dobre hovorím? Áno. Výborne, takže ty na nás s Martinom pozrieš a vieš nás okamžite zaradiť, prečítať. Samozrejme, pri ukončení štúdia sme dostali kryštálovú gulu a zázračnú paličku. To by bolo úplne super, ak by to tak bolo, ale bohužiaľ to tak nie je. Pomáha to trošku rozumieť veciam, ktoré sa dejú medzi ľuďmi, s ľuďmi v spoločnosti, to áno, ale kryštálová gula a palička k tomu bohužiaľ nie je. Som rád, že si to takto spomenula, pretože vieš, väčšina ľudí si to myslí. Ja tu som momentálne v pozícii človeka, ktorý by mohol zastupovať teda hlas ľudu, hlas Boží, a teda sa budem snažiť dostať do pozície, kedy možno aj niektorá otázka, ktorá bude z mojej strany položená, nebude musieť byť teda vysoko odborne ladená, ale bude mať možno pocit, že toto práve by mohla byť otázka, ktorú sa ľudia pýtajú. Takže si na to pripravená? Určite, a dokonca by som k tomu povedala, že hlas ľudu je niekedy tým najlepším expertom a aj v našom výskume tomu dávame veľký dôraz, že napríklad odborníkom na dospievanie, najlepším odborníkom na dospievanie sú samotní dospievajúci. Oni to prežívajú, oni vedia, čo je najdôležitejšie, tak niekedy dávame príliš málo vážnosti, ale rešpektu tomu, čo je dôležité. Výborne, to bolo vysvetlené. Predtým, ako prejdeme k vysvetleniu, prečo sme vlastne zvolili túto tému, pretože na to samozrejme dôvody sú, tak si predsa len poďme povedať niečo o študentke Andreji, ako sa študovalo, treba z tebe, predsa len titul docent sa nezíska len tak zadarmo, takže aké boli tvoje študijné časy? Jeden rok bol v Prešove, výborný, a všetky študijné roky sú samozrejme výborné a ja som veľmi rada, že môžem študovať až doteraz, pretože to je moje povolanie, študovať ďalej. Čiže stále sme všetci, teda čo sa točíme okolo zdravotníctva, viac menej doživotne viazaní so štúdiom. No a máš nejakú úsmevnú príhodu? Čo ťa vlastne viedlo k tomu, že si teraz v tej psychológii? K
psychológia ako k samotnej ma priviedlo to, že na lekárskej fakulte, alebo teda ja som plánovala študovať na lekárskej fakulte, ale počas celého štúdia lekárskej fakulte alebo medicíny sa príliš málo venuje človeku ako samotnému, jeho duši, jeho mysleniu, jeho správaniu, takže nakoniec som si povedala, tak ako kvôli tomu jednému semestru psychiatrie nebudem študovať 5 rokov niečo iné, takže potom padla voľba, že teda psychológia. Nikdy som to neľutovala, je to veľmi pekný odbor, ja som mala to šťastie, že som to študovala v ponovembrových časoch, to znamená vtedy, keď ľudia, teda naši lektori a učiteľia prišli s plným elánom a snažili sa nám tú psychológiu dať úplne inak a na novo a z praxe. Takže ja mám šťastie počas celého svojho štúdia na úplne vynikajúcich ľudí, počas magisterského štúdia, ešte lepších počas doktorandského štúdia, pretože to som absolvovala na jednej z najlepších lekárskych fakult v Groningene. Výborne, takže práve k tomu Holandsku sa takisto možno dostaneme. Dáme si peknú pesničku, dámy a páni, príde Beatles zaspievať jednu krásnu skladbu I Should Have Known a po tejto piesni spustíme už samotnú tému, ako som spomínal, má názov Zdravé dospievanie mládeže v rádiu Prešov. Prešov brázdi cesty nášho mesta. Reštaurácie, bary, kaviárne, podniky, predajne aj obchodné centrá. Majte zapnuté rádio Prešov a naša hliadka vás odmení reklamou v hodnote až 2000 eur. Buďte prichytení v čase návštevy našej hliadky na frekvencii 91,4 a reklama zadarmo je vaša. Rádio Prešov. Oplatí sa počúvať nás. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Hovorí k vám kapitánka lietadla. Dovolte mi privítať vás na palube. V Londýne pristaneme o 14:20 miestneho času. Prajem vám príjemný let. Veľké sny potrebujú malú pomoc. Prispejte do zbierky v uliciach slovenských miest od 13. do 15. novembra. Aj maličkosti dokážu zmeniť budúcnosť. Ďakujeme. Hodina deťom.
Hlas mojej školy 2013. Devil's Music vás pozýva na benefičný koncert Hlas mojej školy dňa 14. novembra v divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove. Súťaž mladých talentov z prešovských škôl na benefičnom galavečere podporili Rádio Prešov, Studio 7 Recording, La Kukarača a design foto Tomáša Zelinku. Príďte povzbudiť mladé talenty z prešovských škôl. Hlas mojej školy 14. novembra o 20. v divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove. That you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best of you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
Do rúk lekára. Pekný večer vám prajeme s pani docentkou Andreou a samozrejme aj s mojim kolegom Martinom, ktorý zodpovedá za to, že takéto skvelé skladby budú dnes znieť éterom Rádia Prešov, ale musíme trošku podotknúť, že v tejto piesni, ktorá už doznela, má trošku prsty aj náš dnešný host, pani docentka. A tak prečo Adele? Adele je veľmi mladá speváčka, veľmi talentovaná speváčka, má krásny hlas a je to jedna zo speváčok, ktorá má texty, ktoré sa dajú počúvať. No a možno, že ona nemala žiadny problém pri dospievaní. No, nemyslím. Chcem tomu pevne veriť ako taký pozitívny začiatok, vieš ako, ale naozaj tie skúsenosti môžu byť úplne iné. Tak poďme teda vysvetliť, prečo dnešná téma má názov Zdravé dospievanie. Zdravé dospievanie je jedno z najdôležitejších období, teda je takých období viac, je veľmi dôležité, ako sa dieťa narodí a vtedy sú dôležité iné veci potom je to obdobie dospievania, keď vlastne to dieťa vstupuje, pomaličky sa presúva do sveta dospelých a mnohé veci si musí samo vyskúšať v prostredí, kde mu rodičia veľmi pomôcť nemôžu, pretože to je úplne iný svet, do akého sa narodili oni, takže niekedy ani návody, ani poučky nepomáhajú a pritom je to obdobie zložité, ale veľmi dôležité tak pre ich zdravie a pre ich dospelý vek, ako aj pre ich budúce deti, ktoré budú mať a rovnako aj pre spoločnosť. Lebo keď z tých detí vyrastú zdraví, šťastní, spokojní a vyrovnaní dospelí, tak je to v prospech všetkých naokolo. Ak sa tam niečo zadrhne, nevyrieši poriadne, tak si to tie deti ďalej nesú už ako v tom svojom dospelom veku a prenášajú to aj na svoje deti teda do ďalšej generácie. A povedz mi teraz viac menej, ako to súvisí s tebou, poprípade s tvojim tímom, ktorý sme spomínali teda v kurikule, a ako by sme to vlastne dali dokopy, to máme vnímať. Ja sa téme dospievajúcich venujem už od skončenia, alebo už počas vysokoškolského štúdia v rámci z tých prvých výskumov. Potom takisto moje prvé zamestnanie boli deti s poruchami správania a deti s poruchami učenia. A práve tí deti boli úžasné, to boli takí tí lotríci, ktorí prešli 4 základné školy, kým sa dostali do nášho sanatória a už aj na nich bolo vidno, ako niekedy maličko stačí v tom správnom momente a oni dokázali veľmi dramaticky zmeniť ten svoj osud alebo to, kam to mali nasmerované. Čiže viac menej, keď som to dobre pochopil, je nejaká štúdia, kde sa tým zaoberáte, tak skúsme vysvetliť teda pojem. Môžeme si teraz viac menej nahodiť už aj jednu z rubrik, ktorú sme plánovali a ktorú plánujeme mať v rámci relácie Do rúk lekára, a to je nejaký prekladač medicínskych pojmov, s ktorými sa ľudia môžu stretnúť a poprípade nevedia veľmi presne, čo to znamená. Tak ja udám teda takú skratku, volá sa to HBSC. Ono to skôr vyzerá ako nejaká choroba, ktorá súvisí s výrozami a poprípade s pečeňou. Alebo banka. Áno, alebo banka, áno, ale ono je to úplne niečo iné. HBSC je štúdia, v angličtine to znie Health Behavior of in School Age Children, to znamená zdravie a správanie súvisiace so zdravím u školákov. A u školákov v veku 11, 13 a 15 rokov. Dobre, tak tým školákom sa určite dostaneme, o tom to vlastne celé dnes bude. Vyzývam teda z vás všetkých, ktorí nás počúvate a máte k téme čo dodať, nech sa páči. Všetky možnosti, ako nás kontaktovať, sú trebárs facebooková stránka Rádia Prešov alebo mailová adresa studio@radioprešov.sk. Nebojte sa, počas vysielania príde aj čas na vaše telefonáty, ak by teda náhodou niekto mal pocit, že je diskriminovaný, že Facebook alebo mail nepoužíva. K tomu sa samozrejme dostaneme, ale až v pokročilom čase. Stále počúvate Do rúk lekára a Rádio Prešov. Me a beer, and I'ma keep playing this music that you hear. And if you know the song, then come and sing along with me. Walking with the beach to my left, seat to my right, and I'ma get faded at the tiki bar tonight. Then I'ma rolling up like my name is Bob. Yeah, I'm gonna party like I'm a Jamaican. If you really wanna know where you can find me, I'll be unwinding down in the islands, yeah, sure. Lose track of your timing, grab a drink beside
anybody here? Pass me the rum, and we can find somebody who can play the steel drums. And if you like this beat, then everybody dance with me. We got the ladies to the left, fellas to the right, and everybody's faded at the tiki bar tonight. And we are gonna dance to the rhythm of the waves while we drink Bacardi by the bonfire flames. If you really wanna know where you can find me, I'll be unwinding down in the islands, yeah, sure. Lose track of your timing, grab a drink beside me. Down in the islands, you don't need no invitation, no. Whoa. If you're looking for relaxation, get away with me. Pick your destination, my location. If you really wanna know where you can find me, I'll be unwinding down in the islands, yeah, sure. Lose track of your timing, grab a drink beside me. Down in the islands, if you really wanna know where you can find me, I'll be unwinding down in the islands, yeah, sure. Lose track of your timing, grab a drink beside me. Down in the islands, Zac Brown nám naviedol takú veľmi peknú pohodovú atmosféru. S Aďou sa rozprávame aj s Martinom o tom, aké to je, keď psychológ si nosí prácu domov, alebo je to vôbec tak, alebo ako to vnímajú asi tvoje deti. Predpokladám, že ozaj, môžeme spomenúť koľko, aké sú staré? Mám dve dcery, jedna je druháčka, druhá je štvrtáčka na základnej škole a u nás je to ešte kombinované, pretože ja myslím, ani že si nosíme prácu domov, oni majú tú smolu či šťastie, že obidvaja rodičia sú výskumní pracovníci, jeden je matematik a druhý je psychológ, takže majú vyslovene na výber a večer miesto rozprávok o ružanke počúvajú rozprávky o opísateľnosti kružnice a Gaussovej krivke a tak ďalej. Ale oni to majú strašne radi, ale je pravda, že môj manžel je vynikajúci rozprávkár v tomto, ale tie témy, no, pani učiteľky sa musia ako s tým zmieriť. Je to absolútne úžasné, pretože keď si to predstavím, že ja by som mal dceru uspávať s anestézou trebárs 80-ročnej babičky pri zlomenine krčku stehennej kosti. Neviem, som zvedavý, musím to raz vyskúšať. Aj to príde. Akým spôsobom. Ešte, že teraz môžeme naozaj dať ruku do ohňa za to, že sme úplne pri zmysloch a žiadne podporné látky, to my práve, že naopak sme úplne proti tomu. Poďme teda naspäť k téme. Budem sa teda pýtať, spomenuli sme nejakú štúdiu, všetko sa to točí okolo dospievania, o tom, že chceme o tých deťoch vedieť viac, aby sme trebárs mohli nejakým spôsobom zasiahnuť. Tak čo skúma práve tá HBSC, teda Health Behavior in School Age Children, čo skúma v akej skupine školákov, poprípade povedzme o tom niečo viac. Ona vznikla už v 80. rokoch, to znamená, prví respondenti majú v dnešnej dobe už 40 rokov. Takže jedna obrovská výhoda je, že vieme porovnávať, ako sa tie trendy, napríklad v tom, či sú deti aktívne alebo nie sú aktívne, či majú, nemajú radi školu, či sa rozprávajú, nerozprávajú s matkou a s mamou a s otcom, sledovať v tých dlhodobých trendoch. A takisto je do nej zapojených viac ako 40 krajín Európy a Severnej Ameriky a teraz už sa pripájajú aj ázijské krajiny, takže aj porovnať medzi jednotlivými krajinami, či je niečoho veľa, málo a keď je nikdy niečoho veľa alebo málo, či to je spôsobené nejakou politikou v danom štáte, nejakým opatrením, systémom v školstve, v zdravotníctve alebo niečím, čo by sa dalo možno preniesť aj niekam inám.
Ona sa venuje monitorovaniu zdravia, nutričného správania, fyzickej aktivity, násilného správania, šikanovania, sexuálneho správania, rodinného prostredia, školy, mládežníkov, mládežníckych subkultúr. A tým, že pozostáva z časti povinných otázok a voliteľných modelov, tak aj tá každá krajina sa podľa tých svojich špecifík môže v niečom líšiť. A ono je niekedy zaujímavé vedieť, prečo, ja neviem, v Rakúsku má o mnoho väčšie percento detí rado školu ako na Slovensku, alebo prečo v Českej republike tak veľa 11-ročných detí má skúsenosť s fajčením a hneď vedľa, napríklad v Holandsku, veľmi málo detí má tú skúsenosť. Áno, na základe tejto štúdie to vieme a tým, že sa tá štúdia opakuje každé 4 roky, tak vieme aj sledovať, či sa niečo mení. Či napríklad zavedenie protifajčerskej legislatívy na Slovensku zmenilo alebo nezmenilo tie trendy, ktoré tu boli v minulosti. Ináč veľmi zaujímavé, o tom si určite môžeme povedať viac. Tí Češi ma samozrejme zaujímajú. My sme sa rozprávali o tom s Andreou, teda keď sme išli sem, že nie sme na tom niektorých ukazovateľoch tak zle, ako by sme si teda mysleli, že by sme mohli byť, a to je naozaj celkom potešujúce zistenie. Či do toho patrí aj ty, na to neviem, ale teraz nám zaspieva pieseň Blízko teba. Poviem ti to, čo cítim, pochopíš všetko sám, čo viac mi môže chýbať, keď viem, že blízko seba ťa mám. Sme ako veľká rieka, nič v ceste nestojí, našli sme svoje miesta a iba na tom záleží. Len ty môžeš u mňa bývať, len ja viem, čo robievaš rád. Len ak sme spolu, vieme vnímať a rásť životom bez obáv. Noc je dlhá a ty netušíš, koľkokrát sa prebudím, usmievam sa a ty tiško spíš, za každým ťa pohľadím. Nalievaš mi, že som presne tá, s ktorou začínať chceš deň. Tma je preč a za oknom svitá, premýšľam, kam ťa zaviesť. Povedz mi to, čo cítiš, pochopím všetko snáď, čo viac ti môže chýbať, keď vieš, že blízko seba ma máš. Sme ako veľká rieka, nič v ceste nestojí, našli sme svoje miesta a iba na tom záleží. Noc je dlhá a ty netušíš, koľkokrát sa prebudím, usmievam sa a ty tiško spíš, za každým ťa pohľadím. Nalievaš mi, že som presne tá, s ktorou začínať chceš deň. Tma je preč a za oknom svitá, premýšľam, kam ťa zaviesť. Počúvate reláciu Do rúk lekára na rádiu Prešov. To, že zmeny
predsa len nastávajú počas nejakého plynutia času, to vieme veľmi dobre, vidíme to na sebe, ale vy samozrejme máte o tom aj relevantné informácie. Za tie roky skúmania jednoducho prišli ste k záveru, že isté veci ostávajú a veľmi zaujímavé veci sa menia. Tak skúsme k tomu niečo. No napríklad, keď si spomeniete takých 15 rokov, 10 rokov dozadu, také sídlisko alebo taký dvor bol plný nádzročných chlapcov, ktorí hrali futbal v upotených tričkách a bolo im úplne jedno, ako vyzerajú. A skôr dievčatá boli tie, ktoré bolo ťažké dostať do telocvične, ktoré riešili to, ako vyzerajú. V dnešnej dobe práve naopak, tie ihriská sú prázdne, chlapci hrajú počítačové hry a z našich najnovších zistení vyplynulo, že práve nie dievčatá, ale chlapci sú tí, ktorí kvôli tomu, že nie sú spokojní so svojím telom, odmietajú ísť do telocvične. To je tak dramatická zmena, ktorá ovplyvňuje potom aj to, akým spôsobom tých chlapcov motivovať alebo ako s nimi pracovať, ako ich dostať viac k tej fyzickej aktivite, ktorej je málo. Podľa zistení vlastne 80% detí v tom veku, ktorý skúmame, nesplňa tú normu tej fyzickej aktivity, ktorú by mali mať. S tým súvisia práve jednak tie nové technológie, ktoré nie sú dobré ani zlé, len sa proste s nimi musíme naučiť žiť a naučiť ich používať správnym spôsobom. A aká to je konkrétna veková kategória? 11, 13 a 15 roční chlapci, s tým, že samozrejme čím vyšší vek, tým nižšia miera fyzickej aktivity. No dobre, ale teraz si povieme, vieme, toto by sme teoreticky mohli aj predpokladať, máte to potvrdené, zistené, tak čo s tým vieme urobiť, ako to vieme spracovať a využiť vo svoj prospech? Ja by som začala možno s tým všetkým, aké dopady tie nové technológie majú. Oni jednak menia spôsob trávenia voľného času. Na jednej strane umožňujú ten sociálny kontakt, na druhej strane ho umožňujú vo veku, keď tie deti ešte nemusia byť pripravené na tú virtuálnu realitu, nemusia byť s tým úplne uzrozumené a pokiaľ im chýba tá realita, naozaj ten kontakt živý s inými rovesníkmi, pokiaľ vôbec nechodia hrať futbal, ale len sedia a hrajú tie počítačové hry, lebo to je aj otázka toho balancu, tak to môže mať dopad na ich spánkový režim, na ich emocionálny a sociálny vývin. A na tých sociálnych sieťach sa rozvíja nový druh násilia, povedzme to, alebo niečo, čo v tom veku, keď oni si ešte len utvárajú svoj sebaobraz, vznášajú veľmi ťažko. To je to, ja neviem, postovanie vecí, ktoré sa im nepáčia, fotiek, ktoré sa im nepáčia, informácie, ktoré sa nepáčia. A teraz je to otázka sekundy jedného mobilu pripojeného na internet a tá správa je vonku a nedá sa dať preč. Čo predtým, ak vás niekto zahambil, tak to bolo v malom okruhu známych a dalo sa s tým niečo robiť. Takže je tam viacero tých vecí a podľa mňa tí rodičia, ktorí nie sú na Facebooku, nepoužívajú sociálne siete, oni nevedia, aký obsah tam je a akým spôsobom to regulovať. Tí tínedžeri sú v tom mnohokrát zručnejší a schopnejší ako tí rodičia. Podľa mňa ten rodič, čo môže urobiť, je napríklad zaviesť rodičovské pravidlá. Mňa osobne prekvapilo, keď sme v tom prieskume zistili, jak málo rodičov vôbec má zavedené pravidlá, ktoré sa týkajú práve online sietí, počítačov, televízie. Na to samozrejme tie pravidlá sú, aby zabránili takýmto problémom. O tom si povieme neskôr určite viac. Teraz si dáme trošku hudby a prejdeme na rubriku, ktorú ja osobne mám veľmi rád. Volá sa Prvá pomoc, alebo Lekár radí. A dnes si povieme niečo, čo by teoreticky mohlo súvisieť aj s našou témou a deťmi ako takými. Tam sú najčastejšie úrazy, takže o tom to bude.
Chcete už konečne bývať v novom a neplatiť vysoké nájmy? Využite skvelú ponuku spoločnosti Apartmány Táborisko a kúpte nový byt blízko centra už za 1050 eur za meter štvorcový. Volajte 0907 951 205 alebo kliknite na www.táborisko.sk. Reštaurácia Kolégium na Hlavnej ulici 100 v Prešove vás pozýva na slávnostnú koštovku mladých svetomartinských vín z Moravy, ktorá sa už tradične koná v tomto období. Buďte medzi prvými, ktorí ochutnajú nový ročník 2013 a o jeho kvalitách sa môžete dozvedieť priamo od zástupcov najväčších moravských vinárstiev ako Hrabal, Dufek či Valtice. Piatok 15.11. bude v reštaurácii Kolégium na Hlavnej ulici 100 v Prešove celkovo 7 vinárstiev, ale pripravené sú aj ochutnávky syrov či špeciálne kačacie menu. Vstup voľný, nenechajte si to ujsť. Hotel Placy Krompachy vás pozýva v dňoch 6. až 8. decembra 2013 na mikulášsky pobyt v nádhernom prostredí nášho lyžiarskeho strediska. Ubytovanie s polpenziou a vstup do vitálneho sveta s bazénom a saunou je samozrejmosťou. Už od 109 eur pre 2 osoby a 2 deti. Deti do 15 rokov majú ubytovanie zdarma a navyše skvelý animačný program a darčeky od Mikuláša. Už teraz si rezervujte svoj pobyt na telefónnom čísle 053 44 40 040 alebo na www.hotelplacy.sk. Tešíme sa na vás aj s Mikulášom. Prvá pomoc.
Dnes sme si vybrali v rámci prvej pomoci a tejto rubriky takú, myslím si, že dosť na prvý pohľad možno aj bolestivú tému, a to sú zlomeniny. Do budúcna akákoľvek téma, ktorá bude preberaná v rámci prvej pomoci, bude podporená nejakou obrazovou video pomocou, ktorú môžete nájsť na webe. Na tom pracujeme, to všetko príde. No ale teraz len takto naozaj v skrátke a heslovite, čo robiť, keď teda sa stanete svedkami niečo, čo by mohlo súvisieť so zlomeninami. Zlomeniny vznikajú, keď sa poruší celistvosť kosti, čo je úplne logické, a dojde k zlomeniu kosti alebo jej prasknutiu. Zlomeniny môžu byť spôsobené priamym nárazom alebo úderom, inokedy je dôvodom poranenia celistvosti kosti nepriama sila, vtedy k poškodeniu dochádza v určitej vzdialenosti od miesta pôsobiacej sily. Zlomeniny predstavujú veľmi bolestivé zranenia, ktoré môžu mať za následok až šok, ak teda ide o zlomeniny dlhých kostí na dolných končatinách alebo pri zlomeninách pánvy. Niekedy sú zlomeniny úplne smrteľné, smrteľne nebezpečné, napríklad pri poraneniach lebky a chrbtice. Väčšinou sú nevyhnutné odborné vyšetrenia všetkých zlomenín, nielen lebky a chrbtice, ako som spomínal, ktoré patria k najnebezpečnejším poraneniam. Ale aby sme povedali také základné veci, ktoré sú podstatné pri poraneniach, vždy skontrolujte životné funkcie, ako sú dýchanie a činnosť srdca. Teda vidím niečo, že evidentne nie je tak, ako má byť, tak sa na to nemôžeme úplne markantne sústrediť a ostatné prejavy treba z bezvedomia nechať tak. To samozrejme je potrebné určiť v rámci priorit, čo budeme robiť. Takže, ak máme napríklad zlomeninu stehennej kosti, ošetrujeme postihnutého v polohe ležiacej na chrbte. Pod chrbát dáme deku, aby nedošlo k podchladeniu. Poranenú končatinu znehybníme priviazaním k dlahe alebo k improvizovanej dlahe. Napríklad to môžu byť lyžiarske palice, rovné palice, prípadne konáre, dosky, tyče z plotu, ktoré treba samozrejme vždy obaliť látkou, aby netlačili. V nevyhnutných prípadoch môžeme dolnú končatinu fixovať o zdravú nohu. Ak máme dve dlahy, prikladajú sa z bokov. Vnútorná dlaha sa prikladá od hornej časti stehna po chodidlo a vonkajšia dlaha sa dáva až napríklad do podpazušia ruky, siahajúcej tiež až po chodidlo. Ak nemáme dostatočne dlhú dlahu, mala by začínať aspoň od pása. Fixácia dlah k nohe sa robí pri členku, pod a nad kolenom a pri hornej časti stehna, v oblasti pásu a pri podpazuši. Je to podstatné z toho dôvodu, že keď si premeníme na drobné, o čo vlastne ide pri prvej pomoci pri zlomenine, je to hlavne o imobilizácii. Tá imobilizácia vám spôsobí aj to, že tá zlomenina alebo to miesto bude oveľa citeľne menej bolieť, pretože hlavný zdroj bolesti je pri pohybe tej zlomenej končatiny. Postihnutú končatinu nedvíhame, pretože by sme mohli spôsobiť ďalšie vnútorné poškodenie tkaní v mieste zlomeniny. Pre odvrátenie rozvíjajúceho sa šoku napríklad môžeme opatrne zdvihnúť zdravú dolnú končatinu. Privoláme of course alebo samozrejme rýchlu záchrannú službu a pri zlomeninách nepodávame postihnutému jesť, piť, nesmie fajčiť. To všetko v prípade, preto teda, že v prípade potreby operačného výkonu, čo väčšinou býva, a celkovej anestézii pacient by mal byť nalačno. Ak mu teda podáte, oddialuje sa ten nevyhnutný zákrok do minimálneho času. To všetko samozrejme platí, ak nie je ohrozený pacient na živote, a vtedy jednoducho sa už riešia akútne práve tieto vitálne funkcie. Takže zopakujem ešte raz, jedná sa o zlomeninu stehna, fixovať, znehybniť, nedávať nič, piť, jesť, podložiť, urobiť nejaký tepelný komfort a volať záchrannú službu. Profesionáli potom zabezpečia nejakú analgéziu, to znamená lieky, ktoré by mali tlmiť bolesť, a potom vlastne v takýchto podmienkach v znehybnení sa pacient dopraví do nemocnice. Môžeme si ešte spomenúť zlomeninu predkoleniam. Pri poskytnutí pomoci postupujeme podobne ako už spomínané pri zlomenine stehnej kosti. Rozdiel je, že sa používa kratšia vonkajšia dlaha. Fixujeme najmä priviazaním v dvoch najbližších klboch nad a pod zlomeninou, pričom dlaha musí dostatočne presahovať oba susedné kĺby. Zabezpečíme privolanie rýchlej záchrannej pomoci a transport postihnutého na odborné vyšetrenie. Čo sa deje s hornými končatinami, po prípade ešte aj s lebkou a pánvou,
čo sú veľmi dôležité časti tela. To si povieme v nasledujúcej hodinke, ku ktorej sa blížime. No a predtým nám ešte niečo pekného zahrá práve jedna veľmi obľúbená osoba nie len v prešovskom regióne. Má názov Katka. Myslím tým skladbu. No a myslím si, že tí, ktorí poznajú činnosť a produkciu tejto osoby, vedia, že spievať vám bude prvá slovenská superstar Košťová Katarína. Možno sa ti to nezdá, pravda býva vratka, ja ozaj nie som hviezda, stále tá istá Katka. Vieš, že ja som stále tá istá žena, ničím a nikým nezmenená, tá, čo chce ťa milovať, byť milovaná, líhať v noci s tebou vítať rána. Nikto si nás nevšímal, vieš, čo stále teší ma. Nikto si nás nevšímal, možno sa ti to nezdá, pravda býva vratka, ja ozaj nie som hviezda, stále tá istá Katka. Možno sa ti to nezdá, pravda býva vratka, ja dúfam, nie som hviezda, stále tá istá. Možno sa ti to nezdá, pravda býva vratka, ja ozaj nie som hviezda, stále tá istá Katka. Možno sa ti to nezdá, pravda býva vratka, ja dúfam, nie som hviezda, možno sa ti to nezdá, pravda býva vratka, ja ozaj nie som hviezda, stále tá istá. Rádio Prešov. Rádio Prešov 91,4 Rádio Prešov. Do rúk lekára. Ono sa možno Lekára. Ono sa možno nezdá, ale keď si to zoberiete, štatistiky neklamú. Napríklad z nich vyplýva aj taký alarmujúci fakt, že 30% ľudí, respektíve, detí, muselo byť ošetrených v poslednom období. Tak to je akože veľmi alarmujúce číslo. Prečo je tomu možno tak, vyplýva aj z toho, čo študujú a majú na starosti ľudia, ktorých tu reprezentuje naša pani docentka, náš hosť, ale o tom o chvíľu. Be
is mine. 91,4 Rádio Prešov. No, tak ako to je s tou úrazovosťou? Pretože 30%, ani poviem úprimne, že sa mi to zdá naozaj dosť veľa, 30% z detí za minulý rok muselo, utrpelo nejaký úraz a muselo byť ošetrený. V našom poslednom prieskume 30% detí povedalo, že za uplynulý rok museli byť ošetrení lekárom, že teda mali taký druh úrazu, alebo nejak odborne ošetrení, ale to môžu byť drobné poranenia, pády, ja neviem, podozrenia na nejaké, to znamená, že nemusí to byť hneď riešené na traumatológii. No, nie je to veľa, je to porovnateľné s inými krajinami. U nás je ten výskyt priemerný až podpriemerný a chvála Bohu mierne, ale klesá. A ono to súvisí z jednej časti s prostredím, to znamená, nakoľko je naše prostredie bezpečné, nakoľko sa zlepšujú naše komunikácie, nakoľko sa zlepšujú to bezpečné správanie, používanie prilieb, nechodiť na červenú a tak ďalej. A na druhej strane to súvisí s tým, ako zručné tie deti sú samotné. Čím menej sa hýbu, tým menej oni sú schopné aj zvládať napríklad tie prekážky alebo ten pohyb samotný. Trošku to súvisí s obezitou, ale aj nie, alebo s nadváhou. Nadváha niekedy zvyšuje riziko úrazu. Na druhej strane už sa teraz hodne uvažuje o tom, že či môže byť niekto mať nadváhu a zároveň byť fit. Môže, ale nemôže sa nehýbať a byť fit. To sa naozaj nedá. To sme riešili aj v dospeláckom, keď to môžem takýto žargon použiť, čase alebo veku s našim minulotýždňovým hosťom. Padlo tam také slovné spojenie fit, takže to určite poznáte aj vy. A ono to súvisí samozrejme aj s deťmi. Spomínala si, aspoň teda v našom rozhovore, o obezitu. Tá obezita je naozaj alarmujúca záležitosť aj v detskom veku. Máte aj o tom nejaké výsledky? 10% dievčat a 20% chlapcov v tom veku 11, 13, 15 rokov trpí nadváhou alebo nadhmotnosťou alebo obezitou. Ja by som nehovorila ešte o obezite, tam väčšia časť z nich má nadváhu. To znamená, má predispozície neskôr sa tam posunúť. A možno ešte väčší problém ako samotná nadváha je spôsob, ako sa s tým tí dospievajúci vysporiadavajú, najmä dospievajúce dievčatá. My sme skúšali analyzovať, čo tie dievčatá robia, ak teda majú potrebu schudnúť. 20% z nich sa pokúša nejakým spôsobom schudnúť a používajú na to veľmi nezdravé spôsoby. Jeden zo spôsobov, ktoré dievčatá najčastejšie používajú, je, že vynechajú raňajky. Sice vynechajú raňajky, ale nevynechajú sladené nápoje. Pritom 40% detí konzumuje sladené nápoje, čo sa z jedálnička, čo je prvá vec, ktorú pri diete treba vylúčiť. Ďalšia z vecí, ktoré urobia, je, že zredukujú počet dávok jedla počas dňa, alebo hľadujú, a pritom nezaradia napríklad tú fyzickú aktivitu, čo je prirodzený spôsob, ako to telo vôbec naštartovať na zmenu, vôbec na nejakú zmenu. Ja teraz práve uvažujem nad tým, koľko vy máte tých odvetví záujmov, že čo všetko skúmate. Sú to samozrejme všetko v rámci detí. Deti, chlapci, dievčatá, dospievanie, čiže tam tých vstupov a výstupov je strašne veľa. Teraz sme spomínali teda tú obezitu, nadváhu a to, ako to dievčatá nejakým spôsobom riešia. Teraz mi prosím ťa povedz, ako získavate tie údaje. To teraz prídeš niekde do školy a opýta sa holky, že či teraz zjedla svoj chlebík od mamky, alebo... No na úvod by som povedala, že výhodou tej štúdie je, že na nej pracuje 300, zhruba 300 odborníkov, jedných z tých najlepších odborníkov v celej Európe a Severnej Amerike. Takže niektoré veci vieme od kolegov, niektoré riešime sami. A tie údaje máme zhruba od 8,000 detí každé 4 roky. A tie údaje sú zbierané naprieč celého Slovenska, to znamená, boli sme aj v tých najmenších dedinkách, aj v tých veľkých mestách, vo všetkých typoch škôl. Zbierali sme to vlastne na základných školách, vo všetkých ročníkoch. Robíme to dotazníkovou metódou. To znamená, tie deti vyplňajú dotazník, kde sa ich pýtame na rôzne veci a príprava toho dotazníka trvá niekedy rok aj 2, kým vlastne my zoskladáme tie otázky tak, aby sme mali aj istotu, či merajú to, čo majú merať, alebo či nemerajú niečo iné. Výborne, tak znie to naozaj celkom zaujímavo, pretože keby sa môjho dieťaťa, síce ešte malá, 3 roky, ale pýtali na také veci, myslíš si, že by to potom niekomu povedala doma? Asi skôr nejako, áno, že? Preto ma bude zaujímať v následujúcom vstupe, že ako to vedia rodičia využiť tieto vaše údaje, dobre? Ale zatiaľ TQ. Every time you leave, I stop crying. Don't cry. Kiss me on the left, kiss me on the
with ya. Boy, you make me happy all night. Boom, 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 my heart's going. All I wanna do is stay in bed with you. Hey, yeah, get down. 'Cause all you're gonna do, you get back to me. Get back to me. Hey, yeah, get down. We that grand, baby. Let's get back in the bed, baby. Until Sunday, we take for the foreplay. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. April till November, I will kiss you tender. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. Morning until evening, you should not be leaving. Let's get back to bed right now. Yeah, that's right. Now you understand how I'm feeling. Yeah. It's definitely love that I'm needing. That's right. Boom, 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 my heart's beating. We better stay in bed, I know. Yeah, you say you wanna go to bed, baby. Well, I'll happily oblige. Been gone for a while, but now I'm back inside. Drop top bands with hot boys on the side. That's right. Pull up to the door, we drove for you and I. Miss Sarah, I wanna wear you like a Gucci sweater. But better, you're all alone in the thong. I do whatever. Get me off a bottle of Dome, I do it better. Wake up in the morning, baby, stuck together, you and I. Get down. Get down. You get back You to get me. back to me. Yeah. Get down. No more playing, baby. Let's get back to bed, baby. Until Sunday, we take for the foreplay. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. April till November, I will kiss you tender. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. Morning until evening, you should not be leaving. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. I'm not your sister, you're not my brother. There's so many things that we should discover. So let's get it on with each other. Come on. Come on, give it to me now. Yeah, that's right. Until Sunday, we take for the foreplay. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. Until December, we will not surrender. Let's get back to bed, boy. Let's get back to bed, boy. Morning until evening, you should not be leaving. Let's get back to bed right now. To bed, yeah. That's right. Brand new diva, Sarah. Your boy TQ, West Coast, for life. Šariština naša podľa Ujala Zorika. Dneska rozoberáme toto slovo. Šarišské nárečové slovo nemeckého pôvodu. Anzug, der Anzug, oblek. Našo valalské ľudé ešte po peršej vojne začali oblíkať do kupných ancugoch. Povedalo še, dy, unuž nehuňar, čarný ancug na ním. Rubriku Šariština naša slúchace každý deň z Rádia Prešov. Kam idú dane z mojich peňazí, ktoré mestu platím za psa? Mňa trápi skôr to, že nemám kde parkovať. Máme cyklochodníky, tak prečo nejdeš bicyklom? To sú mi ale problémy. Mojim deťom padá v škole na hlavy omietka. A čo trápi v Prešove vás? Odpovede a riešenia budeme hľadať u primátora Pavla Haďariho. Podnety posielajte na správy@radioprešov.sk alebo na oficiálnu facebookovú stránku. Čo vy na to, pán primátor? V premiére každý pracovný deň o 12:10 a v repríze o 8:35. Eurokombi taxi 16 216. Odvezte sa z Noblesom. Volajte 16 216.
IT City SRO Prešov, servis a oprava notebookov a počítačov s akoukoľvek chybou, tvorba web stránok, e-shopov a aplikácií na mieru, internetové pripojenia a web hosting za super ceny. IT City SRO Prešov nájdete na Volgogradskej 13 v budove firmy Spinea pondelok až piatok od 8 do 17. Viac informácií na www.itcity.sk alebo telefónom čísle 0948 482 489. IT City, ale len u nás. Ahojte, tu Jana Kiršner. Chcela by som pozdraviť všetkých poslucháčov Rádia Prešov a pozvať vás na náš koncert do Čierneho Orla 19. novembra. Teší sa na vás spolu so mnou 14 skvelých muzikantov, ktorí vám predstavia môj nový album Moruša Biela. Ďakujeme. Pacienta sme naložili. Potrebuje okamžitý zákrok. Neustále pretekám s časom. Príchod do nemocnice odhadujem do 7 minút. Každá jedna sekunda môže niekomu zachrániť život. Veľké sny potrebujú malú pomoc. Prispejte do zbierky v uliciach slovenských miest od 13. do 15. novembra. Aj maličkosti dokážu zmeniť budúcnosť. Ďakujeme. Hodina deťom. No tak pusu mi dej a poď ke mne blíž. Zas sme to ty a ja, kdo kontrolu má a umí si říct, na co právě má chuť. Co bylo je pryč, tak nech mi tam, jen si zamávej. Teď máš jenom chvilku na to říct, že láskou tvou jsem já. No tak pusu mi dej a pojď ke mne blíž. Dneska budu tanej, když mě políbíš. Ještě neodcházej, dneska v noci vše smíš. Až se sám probudíš, tak už mě nehledej. Vím, že nemusíš chtít to tak, jak chci já. Tak pojďme si říct, že se můžem jen smát. Až to budeš mít a já zase nic, tak ti zamávám. Ale teď máš ještě chvilku na to říct, že láskou tvou jsem já. No tak pusu mi dej a pojď ke mne blíž. Dneska budu tanej, když mě políbíš. Ještě neodcházej, dneska v noci vše smíš. Až se sám probudíš, tak už mě nehledej. Ale teď pusu mi dej a pojď ke mne blíž. Dneska budu tanej, když mě políbíš. Ještě neodcházej, dneska v noci vše smíš. Až se sám probudíš, tak už mě nehledej. Ale teď pusu mi dej a pojď ke mne blíž. Dneska budu tanej, když mě políbíš. Ještě neodcházej, dneska v noci vše smíš. Až se sám probudíš, tak už mě nehledej. Ale teď pusu mi dej a pojď ke mne blíž. Počúvate reláciu Do rúk lekára na Rádiu Prešov. Presne tak, stále je to tak. Už máme síce 2. hodinu, načali sme ju celkom úspešne a teraz príde viac menej také aj rozuzlenie, možno sa pýtate takisto ako ja som sa pýtal, ako s tými informáciami, veľmi zaujímavými informáciami naložiť. Už pomaly a listo začínate aj reagovať na teda webovej stránke Rádia Prešov, som tomu veľmi rád, nech sa páči ďalej. Máte tam už aj zobrazenú cenu, ktorú si pripravila pre vás pani docentka Andrea, pretože
že každý jeden náš hosť je taký zapojený do istej výzvy, aby niečo doniesol, čo patrí jemu. Nemusí to byť nejak úplne veľmi nejako hodnotné finančne, ale má preňho cenu a venuje to niekomu ako poďakovanie za to, že nás počúva a reaguje. Tak toľko len úplne na margo na začiatok a teraz už budeme riešiť práve výstup z týchto informácií, pretože niekam by sa to malo posunúť predsa. No my v prvom, to čo máme sú informácie, sú databázy, ktoré analyzujeme a poskytujeme údaje. Oni tie údaje by mali slúžiť ministerstvám, úradom verejného zdravotníctva, školám, ale aj rodičom, k tým, ktorí vlastne chcú vedieť, ako vlastne na tom tie deti sú, či sa niečo mení k lepšiemu, k horšiemu. Kvôli tomu vydávame národnú správu, ktorá je dostupná aj v elektronickej podobe. Tú vytlačenú sme vlastne rozposielali všetkým školám, všetkým krajským školským úradom, na ministerstva a tak ďalej. Ale ona je písaná prístupným spôsobom a sú v nej vlastne tie všetky informácie zhrnuté. A to vlastne môžu využiť tak rodičia ako učitelia a nakoniec aj samotní dospievajúci, ktorí chcú vedieť, či sú veľmi mimo normu alebo tak ako ostatní. No to by teraz mohli využiť trebárs aj nejakí detskí lekári, aby mali podklad na to. Trebárs nejde tak možno, že o nejakú organickú záležitosť, o nejaké ochorenie, ale proste majú podklady na to, aby povedali, že aha, tak toto sú nejaké štatistiky, toto sme zistili a vaše dieťa je niekde plus minus autobus niekde v strede a že je to všetko v poriadku, tak poďme sa teda porovnávať, ale ešte predtým ma celkom zaujíma, máte informácie o tom, že by trebárs, alebo ako by to úplne 100% malo fungovať, že sú nejaké krajiny, ktoré z toho čerpajú a na základe týchto štatistík, týchto informácií, hodnoty informácií, potom prispôsobujú opatrenia v rámci obyvateľstva alebo detí? Určite medzi tými 43 krajinami, ktoré sú zapojené do štúdie, sú krajiny, ktoré veľmi, veľmi úzko spolupracujú s ministerstvami zdravotníctva a s ministerstvami školstva a využívajú tie údaje práve pri tvorbe politík, pri tvorbe opatrení, ale aj pri overovaní účinnosti niektorých opatrení. Lebo na to sú tie dáta veľmi hodnotné. Ako zavedie sa niečo do školskej praxe alebo do zdravotníckeho systému a o 4 roky môžeme vidieť, či to naozaj malo ten efekt, ktorý to malo mať. No ja pevne verím a chcem veriť tomu, že aj na Slovensku to tak bude. Zatiaľ tá komunikácia s našimi úradmi je aká? No je pravda, že tá štúdia na Slovensku, alebo teda Slovensko sa do tejto štúdie pripojilo neskoro, až v roku 2002 a že vlastne ju rozbiehame len posledné 4 roky takým intenzívnejším spôsobom. My máme veľmi dobrú spoluprácu s Krajským úradom verejného zdravotníctva v Košiciach, máme veľmi dobrú spoluprácu s ministerstvom školstva, s ministerstvom zdravotníctva a s kanceláriou Svetovej zdravotníckej organizácie v Bratislave. Vlastne vďaka tejto kancelárii vôbec tá štúdia prežila na Slovensku. No jasné, veď koniec koncov máme tu nejakú Svetovú zdravotníckú organizáciu, ktorá to všetko zastrešuje a to sú práve tí ľudia, ktorí by mali mať takéto relevantné informácie, aby úplne globálne navrhovali nejaké postupy, ktoré majú zlepšiť zdravie nás, dospelých, detí. Skrátka, aby sme sa mali lepšie. O tom to celé je. A v druhej hodinke prichádza opäť čas, kedy výber hudby nechávame na nášho milého hostia a to je práve pani docentka, to je Amy Winehouse. Talking
Prešov. Amy Winehouse doznela taká optimistická hudba, by som povedal, celkom na podvečer, respektíve večer. Toto je už čas, kedy asi pravdepodobne naše, alebo nie spoločné, ale aj moje, aj tvoje deti by sa už mali zberať do Hajan a predsa len aspoň takto, kedy si naše mami hovorili, že 7. 8. hodina to už by malo byť práve také obdobie, kedy idú spať. Máte aj o tom nejakú štúdiu, že či ten spánok večer a komunikácia s rodičmi a podobne. Asi skôr to dáme na tú komunikáciu. No práve, že spánkový režim je jedna z vecí nových, ktoré zavádzame do protokolu a práve v súvislosti s novými technológiami, lebo tie majú dopad na spánkový režim a spánkový režim má dopad potom na tú výkonnosť v škole a výkonnosť v škole má dopad potom na to, či oni sa uplatnia alebo neuplatnia na trhu práce. Takže taká vec, kedy idú spať, ako dlho spia, či dobre spia, kedy ráno vstávajú a či je ten režim pravidelný, je dôležitá vec, ktorú ideme ďalej skúmať, lebo vieme, že to je jeden z tých zdravotných dopadov, kde sú na tom tie dnešné deti horšie ako deti v minulosti. No, to by, vieš, teraz celkom by sme mohli túto hodinnú rukavicu posunúť na ľudí, ktorí počúvajú. Ak nás teda, milí rodičia, nejakým spôsobom počúvate, tak mohli by ste sa vyjadriť k tejto téme. Či už je to aktuálne, teda máte deti, ktoré vyháňate spať, alebo poprípade ste sa s tým stretli, alebo sa ešte len stretnete, alebo plánujete stretnúť. Otázka je úplne jasná, konkrétna. Ide nám o to, ako je to u vás so spánkom. Deti vám to tolerujú, berú, musíte ich uplácať, alebo jednoducho idú spať až niekedy okolo 22., 23., ako to vyjde, kedy už vy nevládzete a jednoducho rezignujete. Skrátka, skúste nám to napísať, či už na facebookovú stránku Rádia Prešov, alebo treba na e-mailovú adresu studio@radiopresov.sk a to bude možno aj vhodná taká otázka, ktorú nám ľudia budú môcť aj zatelefonovať, ale až o malú chvíľu, keď jednoducho príde na to vhodný čas a celý jeden vstup budeme venovať práve aj možnosti, aby ste sa nám mohli dovolať. Prerušil som ťa, ale budeme pokračovať. Tak ako je to v tej rodine a zistenia? No ten spánkový režim súvisí s tým, či v tej rodine existujú už spomínané rodičovské pravidlá. A rodina je tiež jedna z vecí, alebo z jeden z aspektov života tých dospievajúcich, ktorá sa prudko mení. Dnešné deti žijú veľa našich dnešných detí žije v zmiešaných rodinách, čo je úplne nová štruktúra, s ktorou nemáme skúsenosti. 1/5 žije v neúplných rodinách, iba 80% detí má obidvoch rodičov zamestnaných a 20% detí nemá súrodenca, čo je takisto úplne nová vec, lebo súrodenec je dôležitý preto, aby sa to dieťa naučilo tolerovať niekoho, kto je iný, zdieľať s ním nejaké veci, spolupracovať a hlavne to, že sa musí deliť napríklad o záujem rodiča s niekým ďalším. A to mu potom neskôr umožní lepšie sa začleniť do spoločnosti. 20% jedináčikov je to narastajúci trend. Tak teraz uvažujem, čo odporúčiť ľuďom, tak trebárs viac tých nočných aktivít, aby mali súrodencov, trebárs tí, čo majú len jedno dieťa. Vieš, v dnešnej dobe pravdepodobne zohráva aj sociálna, finančná situácia a v neposlednom rade aj zdravotná situácia žien, pretože vieme, že už tak ako kedysi, ale to je možno otázka na nejakého gynekologa, ktorého sem určite raz niekedy dotiahneme, že či vlastne hovorí sa teda, že je v dnešnej dobe už nie ani tak problém otehotnieť ako vynosiť dieťa, čo je niečo takisto možno nové oproti časom, ktoré boli pred nejakými pár rokmi, ale možno, že raz to príde aj ako téma do vašej štúdie, aj keď dúfam, že nie práve v kategórii 11, 13 a 15 ročných, to určite nie. Dúfajme, že nie. No, tak skôr to myslíme na tých dospelých. No a možno taká Amy Lennox by vedela hovoriť o tom, aké pravidlá v rodine mali oni. Ja sa veľmi teším na to, ako si teda konkrétne priblížime pravidlá v rodine o chvíľu. Try to tell you that I'm
Otázka pravidel v rodine je veľmi zaujímavá z môjho pohľadu práve preto, že keď si to teraz tak všetko premietam, samozrejme každý asi viac menej v rámci svojej rodiny a toho, ako to všetko funguje, tak zistujem, že mnohé veci, ktoré sú zaškatulkované, zadefinované, my vlastne robíme intuitívne. To je celkom zaujímavé. Hej, napríklad tie pravidlá nám pomohli prekonať isté veci a práve aj s tým spánkom to bolo naozaj o pravidlách. My sa môžeme charakterizovať ako naša rodina práve, že sme tí šťastnejší, ktorí nemajú problém s tým, aby tá dcera proste naučený čas spať išla. Tak čo ty na to? No pravidlá sú presne jedna z takých vecí, ktorá je potrebná neskôr, ale zaviesť sa musí skôr, než tí ľudia vôbec vedia, že tie pravidlá sú potrebné. Obzvlášť v rodinách, kde je menší počet detí. Lebo kým je jedno dieťa, tak sa mu dá všelikde ustupovať a stále sa to dá uhrať. Vo chvíli, keď je detí viac, alebo je náročnejšie, tak tá potreba prirodzene vstúpi skôr a vo veku, keď ešte sú je to ešte normálne, prirodzené, tak sa tie pravidlá zavedú a pekne plynule prejdú do dospievania a ten dospievajúci ich bere ako niečo samozrejme absolútne normálne. To proste pravidla nie je vec, ktorú v 11 rokoch môžete prísť a povedať, tak a od zajtra máme režim. To proste nefunguje. Tak ako nefunguje akože od zajtra sa budeme rozprávať. To je vec, ktorá začína o mnoho skôr. Začína tým, keď sa počúvajú všetky tie historky zo škôlky, z vonku, z prvého ročníka a kto to ten rodič zvládne a so záujmom, tak potom aj v tých 11, 13 a 15 sa dozvie to, čo potrebuje úplne prirodzeným spôsobom toho dieťaťa. Ak je to dieťa zvyknuté tráviť čas s tým rodičom v tom mladšom veku a potom aj v tom vyššom veku, tak tá situácia prirodzene vyplynie. Ak spolu robia činnosti, tak prirodzene vyplynú aj tie pravidlá nejaké normálne. Ak chceme spolu na jednom priestore existovať, tak tam tie nejaké pravidlá musia byť. Jasné, že to nie je, že čierno-biele a ja neviem, väzenie, ak sa niečo poruší, v normálnej rodine sú tie pravidlá flexibilné, ale existujú nejaké jasne ohraničené hranice. Áno, nie. Ja neviem, raňajky, áno, nie, večera spolu, áno, nie, kedy nie, jedenie čipsov pred telkou, áno, nie, sledovanie, hranie hier do 2:00 rána, áno, nie, ako koľko času a keď sa vlastne s tým dieťaťom normálne človek rozpráva, tak sa s ním dá urobiť aj dohoda o istých pravidlách, pretože ten rodič určite má tie pravidlá z nejakého rozumného dôvodu. Napríklad spánok o 9:00, pretože potom ráno nevieš vstať, tak to skúsme o 10:00, ak je problém, tak to posunieme na 8:30. Že je to aj spôsob takého vyjednávania s tým dospievajúcim o niečom, čo vyhovuje jemu a prospieva mu a ako je znesiteľné aj pre tých ostatných v tej rodine. Teraz práve vidím tú situáciu ako matka, ktorá má, dajme tomu, dve veľmi živé deti. Jedno drží jednou rukou, druhé drží druhou rukou, tak a počúva našu reláciu a hovorí, no, tak to tebe sa teraz musí veľmi dobre hovoriť, ale mne nejak tie pravidlá nefungujú. Samozrejme... No, ja som matka dvoch živých detí. Ono to nie je možno také úplne jednoduché, ako sa to povie, ale vždy nejakým spôsobom matka dospeje, alebo mala by dospieť k nejakému systému, ktorý vypozoruje a proste bude fungovať práve na to je konkrétne dieťa. Mne sa veľmi páčilo, ako si ty spomínala medzi pesničkou, že ty si vyslovene ešte aj požičiavala deti, aby si zvládla tie svoje. Čiže čím viac detí platí poučka, hej, pravidlo priamej úmery, čím viac, tým lepšie. No je to moja skúsenosť, ale ja myslím, že takto trošku súvisí s tým, aký je teraz trend, že to dieťa potrebuje výlučnú pozornosť a nech je samé a nech tam nemá žiadneho súrodenca, lebo sa mu potom nemôžeme venovať. Čo nie je tak úplne pravda, lebo to dieťa potrebuje mať súrodencov a vtedy mu vlastne rodič nemusí robiť partnera tam, kde on potrebuje partnera iné dieťa. Keď je tých detí viac, niektoré veci sa úplne prirodzene zdejú alebo udejú v tom prostredí. Takže ja naozaj je pravda, že keď moje dve dievčatá boli veľmi živé, ja som zaklopala u susedov a požičala som si ďalšie dve. A dopadlo to výborne, dopadlo to výborne. Môžeme to vrele doporučovať. Ja to veľmi doporučujem. Neviem, či taký Rišo Miller by to možno doporučoval, ale on v každom prípade, keď tvoril pesničku, ktorú teraz si budeme púšťať, tak možno svojím spôsobom aj počul rôzne techniky vyučovania a hlavne by som povedal aj takého súžitia rodiny s malými deťmi. Veď koniec koncov vypočujte si o skladbu a možno pochopíte Po schodoch.
Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí zostáva mi znovu po svojich. Na schodoch čo si šramotí a neon, kde tu nesvieti, ešte, že sa po tme nebojím. A počuť hlasné stereo, aj výstrahy pred neverou, kto si čo si vrta v paneloch. A Tatra matky rodeo zasmieša sa tu s operou, všetko počuť cestou po schodoch. Štekot smutnej kolie za premárnené prémie, vyhráža sa manžel rozvodom. Disko, tenis, árie, kritika televízie, dnes chodím iba po schodoch. Cestou po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Počúvate reláciu Do rúk lekára na rádiu Prešov. Jak firhangi tam vyšeli, ta sebe cicho šuščeli, nebars dobre bylo šedzeť samému v totej hodzine, by mi šerco upokojil, hvarím, najše už nebojím, to len chtoška tuše strojí, čujem jeho klepanie, chtoriška hoj spozno klepe, hevna zveri drevené, talem to a vecej nie, nevermore. Tak, neprepli ste si, alebo nepreladilo sa rádio na niečo také, čo by sme nechceli, ale bol to citát z ceny, ktorú bude venovať práve pani docentka, náš dnešný host. Aďa, volá sa to Havran Východňarsky, pomaľučky prepísal Tomin Madaras. Také trošku zvláštne meno mi to príde a známe hlavne. Povedome. Skúsme to vysvetliť. Je to naozaj doslovný a veľmi presný preklad klasiky Edgara Allana Poea, Havrana, do východňarčiny a mňa na tom fascinuje, ako tá živá východňarčina dokázala veľmi pochmúrnu, depresívnu poéziu pretlmočiť do niečo, čo je tak vtipné, že to funguje ako ten najlepší liek, ktorý existuje, a to je humor a smiech. Možno nie som práve ja ten povolaný, aby takéto niečo reprodukoval. No, chceli sme vám dať takú malú ukážku. Ja teraz držím v ruke dve publikácie. Jednu sme už spomenuli a predstavili, tou druhou je také niečo, čo má možno veľmi
by som povedal, zložitý názov, ale je tu v podstate to, o čom sa tu celé 2 hodiny bavíme. Je to práve tá národná správa, ktorú vydávame vždycky, keď ukončíme zber údajov. Jedna je z roku 2004-2005 a táto zelená je z roku 2009-2010. Ona je k dispozícii aj v elektronickej podobe na stránke Kancelárie Svetovej zdravotníckej organizácie v Bratislave, na stránke Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky a na mnohých ďalších stránkach, kde si teda môžete stiahnuť. Ale pre toho, kto nám dneska napíše, bude aj vo vytlačenej podobe. Ja by som to rozdelil. Treba jednému človeku dáme Havrana a druhému trebárs, ak by niekto mal chuť sa zapojiť a zavolať nám na číslo 051 285 0013 alebo 051 285 0014. Na jedno z týchto dvoch čísel ten, kto sa nám dovolá, porozpráva nám niečo, trebárs, aké má skúsenosti on s témou, ktorú dnes rozoberáme, tak dostane jednu z týchto dvoch knížiek ako cenu, ako také poďakovanie za to, že nás počúva. Máte na to zhruba nejakých pár minút a zhruba nejaké 2 minúty ešte budeme diskutovať o tom, že verejnosť sa môže zapojiť do našej debaty momentálne, pretože tých možností je viac. Spomínal som teda stránku na Facebooku Rádia Prešov, tam ste celkom pekne komunikovali. Ja len spomeniem za všetkých 2 komentáre, ktoré sa mi teraz načítajú. Áno, nové technológie prinášajú aj otázky typu, prečo sa hovorí, že čísla na mobile vytáčame. 16 a menej to proste nechápu. 16 a menej. Čo k tomu dodať? Nad tým som sa ja v živote nezamýšľal. No ale je to tak? Áno. A deti to proste vedia, takže... Myslím, že už v žiadnej domácnosti neexistuje telefón, na ktorom sa vytáča číslo vytáčaním. No, veľmi, veľmi dobrý koment, za ktorý ďakujem Marekovi. Napríklad s tými technológiami je to tak, že kým tie deti pred 15 rokmi robili aj tú koordináciu oka a rukou s ceruskou, tie potom to robili s myškou a dívali sa na obrazovku, čo je úplne iný spôsob koordinácie, tak tie dnešné ťahajú prstom po ploche. A to sa stalo za necelých 10 rokov, sa úplne mení spôsob, ako narábame s rukami, s očami a vlastne ako koordinujeme pohyby a... No, to je veľmi, veľmi zvláštne, že niektoré veci sa dejú inak a uvedomíme si to až na základe našich detí, ktoré to vnímajú úplne priamo. Stačí si pozrieť 11-ročné deti, ako pracujú s internetom, ako vyhľadávajú informácie, ako pracujú s tými novými technológiami oproti nám, ktorí sme vyrástli s teruskou a s perom a s knižkou. Je to určite rozdiel a práve aj o tom je to, čo teraz momentálne držím v ruke, a to sú tie spomínané 2 ceny. Jedna je oddychová, druhá má rôzne kategórie, v ktorých napríklad teraz som si otvoril konzumovanie jednotlivých druhov alkoholu aspoň raz za týždeň. To je téma. Ak nej je nejaký popis, nejaký výskyt, rozdiely. Veľmi, veľmi zaujímavé čítanie. Z ktorej napríklad vyplýva, že Slováci sú kombinovaná kultúra vinárska a pivárska aj tvrdého alkoholu. Niektoré krajiny sú len vinárske, niektoré sú len pivárske a niektoré sú tak ako naša kombinované. A čo je veľmi dôležité, sme na tom určite lepšie ako naši bratia Česi. Katica, už sa nemusíš báť o strechu nad hlavou. Už viem všetko, čo treba. Ako to, Niko? Veď vieš, akí sú naši. Nič nám nedovolia. Katica, láska moja, ja sa už teraz ničoho nebojím. Nechcem bývať s našimi v byte. Našiel som nádherné bývanie v Ľuboticiach. Dom v Stráni. Predám byt a môžeme si ho pokojne dovoliť. Vôbec nie je drahý a navyše tam bude všetko, čo potrebujeme. Škola, škôlka, lekár, obchod, parkovanie pri dome a malá krásna záhradka. No čo nám viac treba? Už nehľadajte pekné bývanie. My máme pre vás nový domov v domoch v Stráni. Dostupný, praktický, slnečný, tichý a na lacnú hypotéku bez poplatkov. Informácie na www.domy-presov.sk alebo na telefónnom čísle 0905 949 555. Náš nový domov v Stráni. Carmen veľkoobchod potravín, prevádzka Keženkery na Zemplínskej ulici v Prešove pre vás pripravila mimoriadne zníženie cien na viac ako 500 druhov vybraných položiek. Z akciovej ponuky vyberáme mlieko trvanlivé 1,5%, 1 liter 57 centov, vajcia slovenské voľné M 8 centov, hera 250 gramov 45 centov. Carmen veľkoobchod potravín, prevádzka Keženkery, výhodný nákup za veľkoobchodné ceny.
Všetky uvedené ceny sú vrátane DPH. Hlas mojej školy 2013. Devils Music vás pozýva na benefičný koncert Hlas mojej školy dňa 14. novembra v divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove. Súťaž mladých talentov z prešovských škôl na benefičnom galavečere podporili Rádio Prešov, Studio 7 Recording, La Kukarača a design foto Tomáša Zelinku. Príďte povzbudiť mladé talenty z prešovských škôl. Hlas mojej školy 14. novembra o 20. v divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove. Školský rok vo veľkom štýle. Balík štandard 3 plus len za 19,90. Viac ako 60 televíznych kanálov aj v HD kvalite, optický internet 60 megabitov za sekundu. Asset Smart Security k internetu na 2 mesiace zadarmo. 2 setoboxy a router bez mesačných poplatkov plus atraktívne ceny tematických balíkov. Slovanet, váš najbližší internet. Me out of my mind. Oh, but I could have sworn that I saw something more in your eyes. Although you were surrounded by beauty unbounded, your glances intended for me. And though I tried to hide it, I found myself looking to see. So then you took your chances, you made your advances, your touch took my breath away. Tak Suzy Quattro, If You Can't Give Me Love. Keď vám nemôžeme dať lásku, my ju samozrejme dávame, tak vám treba povieme niečo o prvej pomoci, opäť zo pár základných informácií a pomaly a listo sa budeme lúčiť, ale tie základné informácie teraz smerujú ku zlomeninám, dajme tomu hornej končatiny, pretože tie sme dneska nespomínali. Tak pri zlomeninách hornej končatiny treba si zapamätať, že je veľmi dôležité napríklad opäť to, čo sme spomínali, znehybniť hornú končatinu alebo ruku, s tým rozdielom, že dlaň, ktorú máte, bude ležať na hrudnej kosti. Tu si vlastne tú ruku položíte na hrudnú kosť, dostanete ju do polohy, ktorej ju je potrebné nejakým spôsobom zafixovať. Tam sa potom priloží trojrohá šatka alebo nejaký proste dlhšia tkanina, ktorú vieme zavesiť cez krk a tú dlaň. A potom ešte jedným spôsobom prifixujeme samotnú ruku
cez hrudník a ramennú časť k telu. Vtedy ten postihnutý môže tú ruku úplne uvoľniť a pri uvoľnení dojde k výraznému zmierneniu bolesti. Jednak sa to nehybe, jednak tie svaly sa uvoľnia a malo by to určite pomôcť. Ďalej budeme sa venovať zlomenine pánvy, čo je naozaj dosť veľmi nebezpečná záležitosť. Postihnutú osobu je potrebné dať ležať na chrbát, pod ktorý dáme deku, a tak je poranený chránený pred chladom a kolena mierne oddialime. Znehybníme dolné končatiny, medzi stehná a členky dáme napríklad zložené uteráky, zloženými trojrohými šatkami nohy fixujeme k sebe, v oblasti chodidiel, členkov a kolien zabezpečíme ďalšie protišokové opatrenia a určite privoláme rýchlu zdravotníckú pomoc a kontrolujeme stav postihnutého. Pri chrbtici je to isté, s pacientom nehýbeme, pokiaľ je to nejaký stav teda po úraze, po nejakej vysokoenergetickej činnosti, tak predpokladáme, že by tam mohla byť poranená krčná chrbtica, tak s pacientom v podstate nebudeme hýbať. Jediná jedna výnimka platí, ak sme v nebezpečnom prostredí a mohlo by sa to zvrtnúť, hrozí výbuch, tak vtedy aj napriek tomu, že by tam mohlo ísť o poranenie aj krčnej chrbtice a chrbtice ako takej, tak pacienta okamžite rýchlo z tohto prostredia musíme dostať. No v prvom rade však platí základná zásada človeka, ktorý poskytuje prvú pomoc, a to je dbať na absolútne vlastnú bezpečnosť, pretože ako hovoríme my u nás na záchranke, mŕtvý záchranár, žiadny záchranár. Tak, čo sa týka bezvedomia a resuscitácie, k tomu vám poviem toľko, že na budúci týždeň v stredu budeme mať veľmi, veľmi zaujímavého hostia. Bude ním absolútny profesionál, niekoľko desiatok rokov v biznise, hlavný záchranár z záchrannej služby v Košiciach, Košickej záchranky, pani doktorka Ľubica Bajrovská, s ktorou sa takisto budeme baviť na tému veľmi zaujímavú, ako funguje záchranná služba. To mnohých ľudí vraj veľmi zaujíma, tak to bude nosná téma. A potom ešte budeme preberať práve oživovanie a postupy, ako to čo najľahšie a najlepšie urobiť. Všetko sa zjednodušuje, malo by sa to riešiť tak, aby to zvládlo dokonca už aj malé dieťa pri rade človeka, treba cez telefón. No a ale hovorím, toto budú nosné témy práve na budúci týždeň. My tu však máme nášho hostia ešte stále, je ním pani docentka Andrejka, tak pôjdeme to už pomaly, ale isto nejakým spôsobom ukončovať. Máme tu ešte však jeden príspevok, ktorý by sme veľmi radi spomenuli. Napísala nám Renáta: moje deti sú ešte malé, 7-ročné a 5-ročné, tak nemôžem to porovnávať, ale moja 5-ročná dcerka, tak tá vie odvrávať naozaj veľmi dobre, tak asi to dospievanie bude zaujímavejšie. A možno, že by mala byť rada, že teda bude. Áno, čiže môže byť rada, že bude zaujímavejšie. Môžeme pokračovať? Áno, nech sa páči. Práve kvôli tomu, že to tak predznačuje trošku, že tie deti budú sebavedomejšie, aktívne, a to je vlastne veľmi dobrý štart do budúcnosti. Dospievanie alebo väčšina detí, ktoré dospieva, alebo to dospievanie nakoniec dopadne dobre. Takže ja by som všetkých rodičov chcela ubezpečiť, že u väčšiny ľudí sa neuplatní ten princíp, že fajčil na záchode, bude z neho vrah a zlodej. Väčšina tých dospievajúcich to veľmi dobre zvládne, až na to, že my teda nevieme ako, pretože oni si idú svojou vlastnou cestou. Výborne, takéto krásne, múdre slova na záver. Predtým, ako ti poďakujem, ešte rozdelíme ceny. Tak Havrana posielame trebárs tomu veľmi zaujímavému príspevku od Mareka, takže Marek a Renátka, máte od nás ceny. Renátke potom tú sociálnu determinantu zdravia školákov, aby mala z čoho čerpať trebárs pri výchove svojich detí. To všetko známym spôsobom v predajni Vojton na Hlavnej budete mať odložené na vaše meno práve tieto ceny. Ďakujeme vám veľmi pekne, dámy a páni, že ste nás počúvali. Veľmi sa tomu tešíme a dúfam, že sa stretneme pri počúvaní aj na budúci týždeň. Andrejka, veľmi pekne ďakujem, že si prišla. Bolo mi potešením. Martin, ďakujem za spoluprácu a na budúci týždeň už s témou Ako funguje záchranná služba. Ahoj! You know that it would be untrue. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire.
Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Oh, the time to hesitate is through. There's no time to wallow in the mire. If I was to say to you that our love becomes a funeral pyre, come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Yeah, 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 yeah. Oh. Lie it, lie it, lie it, lie it, yeah, girl. Ooh, you gotta do